Ahoj, som Michal Kopecký, zakladateľ najpopulárnejšieho slovenského blogu o balení a vzťahoch, ako zbaliť deska. A v tejto minisérii o peniazoch sa s tebou chcem podeliť o vlastné skúsenosti a vlastný príbeh, ako môžeš pracovať s tými peniazmi, ktoré už teraz máš a ako môžeš zarobiť ďalšie peniaze. Ľudia v skutočnosti nechcú robotu, oni chcú peniaze. Dokonca sa mi mnoho známych v mojom okolí vyjadrilo, že na čo si budú hľadať teda robotu, veď majú od štátu podporu. Teda pokiaľ si nehľadajú robotu preto, že tá samotná činnosť ich baví a peniaze z tejto činnosti berú len ako vedľajší efekt. V predchádzajúcich dvoch videách si sa dozvedel, ako môžeš mať ty kontrolu nad svojimi peniazmi a čo máš spraviť s každým jedným eurom, ktoré zarobíš. Získal si tak skvelý základ k tomu, čo ťa čaká dnes. Mám pre teba 5 rýchlych a netradičných typov, ako si môžeš nájsť istejšie robotu alebo zarobiť peniaze. Dnes je rok 2015 a takéto tradičné heslo. Študuj, nájdi si dobrú robotu a pracuj v istom zamestnaní 40 rokov a na dôchodku sa potom budeš mať dobre, tak toto už snad nikto so zdravým sedliackým rozumom nemôže brať vážne. Pomaly každý mladý tu už dnes beha s nepoužiteľným titulom a nedarí sa mu zamestnať. No a do roboty zamestnávateľia ľudí jednoducho nepríjmajú, pretože tí tam hore im tak znepríjemňujú život všelijakými novými pravidlami, všelijakými novými odvodmi a danými zaťaženiami, že sa tým zamestnávateľom jednoducho neplatí, neoplatí človeka zamestnať. No a o dôchodkoch a dôchodcoch ani nehovorím, jednoducho stačí sa pozrieť všade na okolo. A nikomu to nehovor, ale prezradím ti tajomstvo. Ja a ty už dôchodok vám nebudeme. Jednoducho na nebudú peniaze. OK, ono to znie, že všetko je napard a nič sa nedá, ale ako z toho von? No, veľmi ľahko, začni robiť veci inak. Keď som sa v treťom semestri vykašľal na vysokú školu v Brne, kde som študoval odbor aplikovanú informatiku a mal som naozaj veľmi svetlú perspektívu do budúcnosti s nejakým teplým miestočkom, tak otvárali sa mi úplne nové dvere. Ono to možno pekne znie, že vykašľal som sa na školu, začal som robiť veci inak, ale popravde netušil som, odkiaľ vietor fúka. Žiadny titul, žiadne hľadanie si zamestnania, žiadny úrad práce. Dnes je to už 6 rokov, čo som čistý. A za tie roky, keď som bol nútený robiť tie veci inak, tak som objavil niekoľko možností, o ktoré sa chcem dnes s tebou v tomto videu podeliť. Predstavím ti ich rovno 5 a bude len na tebe, ktorá najlepšie sadne tvojej momentálnej situácii a tvojmu typu osobnosti. Tak poďme na ne. Prvým môjim typom pre teba je, aby si jednoducho bol iný a odlišil sa od všetkých ostatných. Istú dobu po škole som robil výberové konania nových ľudí. Mal som na stole asi milión životopisov, rôznych ľudí, rôznych úrovní. A predchádzajúce skúsenosti, ich schopnosti, m, také kliše, formulky typu som tímový hráč a podobne. Týchto životopisov som prešiel stovky a presne takto robia aj akísi personalisti, ktorí vyberajú uchádzačov do zamestnania ale jeden z tých životopisov si pamätám dodnes. Obsahom sa vôbec nelišil od tých ostatných, ale bol na fialovom papieri. Tej slečne som vtedy zavolal a pozval som ju jednoducho na pohovor. OK, teraz nehovorím, že ty máš posielať životopisy na fialovom, ružovom alebo akomkoľvek papieri. Hľadaj však spôsoby a nápady, ako sa môžeš odlišiť od všetkých ostatných uchádzačov, ktorí sa tiež uchádzajú o danú prácu. Najprv mysli, až potom konaj. Prvý tip pre teba, ako si môžeš nájsť istejšie a efektívnejšie robotuje, je, aby si sa snažil byť zapamätateľný a vždy robil veci inak, ako robia všetci ostatní. Druhý tip, ktorý som naozaj videl veľmi málo ľudí použiť, je, že sa snaž a pomôž ušetriť zamestnávateľovi peniaze. Je celkom možné, že práve teraz máš na mále a hrozí ti, že ťa prepustia, alebo možno si už o tú prácu prišiel. Mám pre teba jeden nápad, ako sa môžeš stať pre svojho zamestnávateľa, je. Mám pre teba jeden nápad, ako sa môžeš stať pre svojho zamestnávateľa užitočnejším a nenahraditeľným. A to je jedno, či si už pre neho robil, práve teraz robíš, alebo by si ešte len chcel robiť. sa zamyslieť nad tým, kde všade by mohol tvoj zamestnávateľ ušetriť peniaze, kde práve teraz plýtva zdrojmi. Napríklad také osvetlenie. Používa vo firme bežné žiarovky, ktoré žerú veľmi veľa energie, alebo možno úspornejšie halogenky to je tiež fajn, ale existujú napríklad kompaktné úsporné žiarovky alebo ledky, ktoré mu pomôžu ušetriť oveľa viac peňazí a dokonca bude šetrný k prírode a to sa dnes nosí. No a toto bol len jeden jediný príklad. Vieš si predstaviť, ako ťa zamestnávateľ bude nosiť na rukách, pokiaľ mu pomôžeš ušetriť nejaké peniaze. Každý jeden podnikateľ sa zaujíma o to, každý jeden zamestnávateľ sa zaujíma o to, ako môže znížiť náklady a ako môže zvýšiť zisk. To je alfa a omega podnikania. Čiže typom číslo 2 odo mňa, ako si môžeš nájsť robotu, alebo ako si môžeš udržať tú, ktorú práve máš, je pokiaľ budeš hľadať spôsoby, ako môžeš svojmu zamestnávateľovi pomôcť ušetriť peniaze. Tretím môjim rýchlym typom pre teba je, že choď robiť najprv zadarmo. Áno, myslím to vážne. Ak si momentálne v situácii, že si môžeš dovoliť investovať trochu svojho času, tak je to ideálna možnosť. Napríklad, keď si študent alebo máš nasporené nejaké peniaze na prežitie. Všetci by len chceli peniaze a najlepšie hneď. Čím sa však potom líšiš od všetkých ostatných, ktorých prvá otázka je, a koľko za to dostanem. Ja osobne som robil a doteraz aj robím veľa vecí zadarmo. Prečo? Pretože jednoducho môžem druhému pomôcť priniesť hodnotu aj bez toho, aby mi za to niečo zaplatil. Tak sa buduje vzťah, dôvera a jednoducho ukážeš a máš možnosť ukázať, čo v tebe je. Máš momentálne nejakú vysnívanú robotu alebo chcel by si robiť pre niekoho špeciálneho? Super, napíš mu. Napíš mu, že budeš pre neho robiť treba z jeden mesiac zadarmo. Len tak. Teraz ale nevravím, aby si pre niekoho škrečkoval roky a jednoducho otročil len tak. Týmto získaš možnosť na dobudnú nejakú prax, ukázať sa v čo najlepšom svetle a potom je oveľa pravdepodobnejšie, že ťa skutočne aj zamestná. Týmto budeš okamžite iný. Tretím typom teda pre teba je, aby si nerozmýšľal hneď nad tým, čo ty dostaneš, ale rozmýšľal nad tým, čo môžeš priniesť druhej osobe, možno najlepšie zadarmo. Možno si ani nechceš hľadať robotu tak ako kedysi ja. No okej, okay, ale aké máš potom iné možnosti? Čo ak by som ti povedal, že existuje možnosť, ako môžeš robiť to, čo ťa baví, v čom si dobrý, pomáhať tým druhým ľuďom a oni ti za to dokonca budú platiť? Robiť možno dizajn na web, alebo programovať web stránky, možno pomôcť niekomu z facebookovou FanPage, alebo pliesť teplé svetre, sprevázať ľudí po horách, a pripraviť nejaké reklamné texty. Naozaj, ako vidíš, sú to veci od vymyslu sveta. Vždy sa nájde niekto, kto takúto službu potrebuje. Napríklad portál Ja spravím dáva takýchto ľudí dokopy. Sú to akési mikroslužby, kde môžeš pomôcť tým, čo vieš robiť a čo ťa baví ostatným ľuďom a pokojne to môžeš robiť popri práci alebo popri škole. Ak budeš naozaj šikovný a budeš robiť dobré veci, tak naozaj nepotrvá dlho, kým sa niekto všimne a je možné, že ťa aj natrvalo zamestná alebo bude s tebou chcieť bližšie spolupracovať. Ale to už sa rozhodneš ty, či taký niečo chceš, nie on. Takže štvrtý typ pre teba je, aby si využil to, čo vieš, to, čo ťa baví a išiel s kožou na trh von na jaspravim.sk Piatý typ však už bude trochu odlišný od tých predchádzajúcich, pretože je rozdiel medzi uh, akousi robotou, kde vymieňaš svoj čas za peniaze a medzi skutočným zarábaním peňazí, kde pracujú pre teba iní ľudia alebo peniaze pracujú pre teba. Doteraz som ti ukázal možnosti, ako môžeš efektívnejšie vymeniť svoj čas za peniaze, čo je super. Čo však, ak ochorieš, alebo budeš chcieť ísť na pol roka na dovolenku, alebo tvoja partnerka, pokiaľ využiješ rady z tohto blogu, otehotní. Alebo ťa to už nebude baviť a nebudeš chcieť jednoducho nič robiť. Dôležitejšie ako samotná činnosť, ktorú budeš robiť, sú však stratégie a systémy, ktoré využívaš na to, aby si, z, si udržal a zarobil ďalšie peniaze. Aké stratégie, aké systémy? Funguje to vôbec? Na čo je to dobré? A kde je háčik? Ja sa nepracujem pre peniaze. Tento blog a moje prémiové platené programy sú toho dôkazom. Dôležitejšie je mať správne systémy a správnu stratégiu. Andy Winston tieto stratégie a systémy využíva tiež a povie ti o nich viac v jeho treťom videu bezplatného tréningu Makáš vs. Boháč. Čiže môjim piatým typom pre teba je, ja aby si si pozrel Andyho tretie bezplatné tréningové video o peniazoch kliknutím na odkaz pod týmto videom. No a my už sa blížime do finále tejto mojej minisérie o peniazoch. Do tohto momentu si sa vďaka predchádzajúcim videám naučil, ako môžeš pracovať už s tými peniazmi, ktoré práve teraz máš, ako nad nimi môžeš získať kontrolu, aby ti neutekali pomedzi prsty a nemal si nieže že dieru v lodi, ale loď okolo diery. Zistil si aj, že by si nemal minúť všetko, čo vždy zarobíš, ale najprv by si mal zaplatiť sebe, No a dnes si objavil niekoľko možností, ako si môžeš nájsť robotu, či už si teraz práve študent, alebo potrebuješ nejakú prax, alebo si dlhodobo nezamestnaný, alebo jednoducho hľadáš si niečo nové. A ďalšie možnosti, ako môžeš zarobiť peniaze. Avšak existujú ďalšie možnosti, vďaka ktorým môžeš zarobiť viac peniazy bez toho, aby si im venoval nejaký extra čas. Práve o týchto možnostiach hovorí Andy Winston v jeho treťom bezplatnom tréningovom videu, ktoré si môžeš pozrieť. Kliknutím na odkaz pod týmto videom. Posledným dielikom tejto skláčky bude webinár, bude živé vysielanie, kde som si osobne pozval Andyho Vinsona. Andy ho naozaj do detajlov vyspovedám a budeš sa ho môcť aj ty pýtať otázky, ktoré ťa ohľadom peňazí a možno práve teraz tvoje situácie zaujímajú. Toto živé vysielanie sa bude konať už 5.2. a miesto na ňom si môžeš zabezpečiť opäť kliknutím na odkaz pod týmto videom, kde vyplníš svoj e-mail a príde ti pozvánka priamo na toto živé vysielanie. No a ja ti prajem, aby si Pracoval so svojimi peniazmi efektívne, aby si objavoval nové možnosti, ako si môžeš nájsť lepšiu robotu, efektívnejšie, ako môžeš zarobiť ďalšie peniaze a spoločne sa už vidíme o pár dní na živom vysielaní rovno s Andym.